Hola amigos a señoritas. Je tu ďalšie videjko, zdraví vás Jarosflower. Čo tu mám? Ja viem, že veľa natáčam týchto azijských vecí, ale mne to chutí a ja to strašne rád objavujem. A aj pre vás, hej, aby ste vedeli, čo je dobre, čo nie. A toto sú tyčinky čokoládové, praskajúce. Hej, takže kto si pamätáte prášky, alebo neviem, čo si dali do úza, on to praskalo, tak toto je ono. A no tak ideme na to. Ideme to otvoriť. Toto sú čokoládové, ako tých príchutí je celkom že dosť. A tá čokoláda je asi najlepšia na úvod. To sa nič nepokazí. Každé balené zvlášť. UPIA. Takto, hej. Otvorím. Presne z opačnej strany som to zobral. Tyčinka. Kúkate na to. A ono, táto palička, to vyzerá jak nejaký, jak sa to povie, nejaká sušenka nebo niečo. Tak som vedavý. Hej. Dobre, voní po čokoláde. Na zdravičko. Aha. Čo púka. Neviem, či to je počuť. Pardon. Neviem, či to je počuť cez ten mikrofón, jak to praská. Dúfam, že áno. Ale dobre to púka. Ale je to dobre. Hej ľudia, je to dobre. Toto. Čakajte. Kde máte mikrofón, bože? To je paráda. Jak malé decko, úplne. Ale je to fakt super. Výborná chuť tej čokolády. Už som prekvapený. Lebo mám pocit, že my Európania robíme lepšiu čokoládu. No. Stojí to za to. Určite. Choďte, hľadajte, skúšajte, objavujte, kupujte. Zatím.